len všetci chcú od Bianky. Prečo v žiadnej kuchárskej knihe nie je recept na originálne pyrohy? Na čo? Pyrohy. Na tú charitatívnu akciu? Akú charitatívnu akciu? Dopočula som sa, že pani Wellinghofová zbiera peniaze. Myslím finančné dary. To som si vydýchla. Aj za mnou by mohol prísť nejaký sponzor. Na pomoc, čo poskytuješ v noci, či čo? Hej, napríklad. Poznáš predsa moju teóriu? Nie, nepoznám. Moja peňaženka je ako pokazený kúzelnícky klobúk. O čom to táraš? Len čo do nej vložím peniaze, vždy bez stopy zmiznú. Chudinka. Prečo nikdy nevyhrám v lote? Vyniesieš prosím ťa smeti? Dajme si najprv malé preso. Neskôr. Smetiari sú tu o chvíľu. Originálne pyrohy, tuto máme. Na chvíľu si odskočím. A ponáhľaj sa, smetiari sú už vonku. Veď už idem. Si slepý, alebo čo? Urobila som ti preso. Ďakujem. Prídeš večer do ryby? Ak ti nebude vadiť, že hneď zaspím? Tak ťa vezmem domov. No, to by sa ti páčilo. Hops! Kedy sa stretneme? Súkromná banka Wellinghov. Nevidel si Maren? Pracuje doma. Má tam robotníkov. Ďakujem, dobre vedieť. A prečo mi to nepovedala sama? To ti bohužiaľ nepoviem. Počkaj. Čítal si už ten tretí posudok? Neskôr. Otec, bol to predsa tvoj nápad. Ja viem. Neskôr sa naň pozriem. Neodchádzaj. Celé dni ma vodíš za nos. Žiadam od teba konečne jasné rozhodnutie. Ten tón si vyprosím. Prepáč, praskli mi nervy. Tých ľudí už nemôžem nechať dlhšie čakať. Aby bolo raz a navždy jasné. Nedovolím, aby si na mňa naliehal. Ty či nejakí Číňania. Otec, všetky expertízy dokazujú, že pri Solar Truste nejde iba o projekt budúcnosti, ale aj o veľmi rentabilný projekt. Ja som čítal už toľko expertíz a nakoniec to bolo aj tak všetko inak. A teraz ma ospravedlň. Povedz, ide tu ešte o prácu? Alebo je to niečo osobné medzi nami? Ja s tebou nemám problém. Ty... Hádam áno? Kvalitná látka. Šľachta robí dojem. Mimochodom, niečo som ti priniesol. Čo je tam? Pozri sa. Pre mňa? Mne by boli trochu malé. A v čom je háčik? Od dnes to bude tvoj pracovný odev. Prosím? A ty, Zlatko, budeš mojou vstupenkou do vyšších kruhov. A potom? Budeme bohatí. Nechcem ťa sklamať, Viktor. Ale keby to bolo také ľahké, už sa topím v peniazoch. Nestrachuj sa, nechaj to na svojho Viktora. Ja niečo vymyslím. Niekedy si kladiem otázku, odkiaľ berieš to sebavedomie. Mám na to. Ale na niečo si zabudol. Na čo? Na Bianku. Čo je s Biankou? No keď ťa uvidí. Katuška, v čom je problém? Veď sa o ňu postaráš. Čo ty myslíš? Dobre predsa vieš, ako odpratať ľudí z cesty. Aj starého Bergera si zvládla celkom elegantne. Ty nie si normálny. To je pre mňa? Pre Bianku. Hej. Ty môj zlodejíček.
Otvoríš ho bez toho, aby si to všimla. Ach, Katuška, to je pod moju úroveň. Akási trápna škatulka je pre tvojho Viktora príliš malá ryba. Eddie, už si v poriadku? Ide to. Čo ťa včera tak zničilo? Čo, no čo? Nie je ti dobre? Čo by... nič mi nie je. Dobre, tak ja už pôjdem. Kedy sme my dvaja naposledy niečo podnikli? Pred rokom? Ale nepreháňaj. OK. Tak pred 2. Máš pravdu. Nemáme čas na súkromie. To sa dá zmeniť. Áno? Ako? Pozývam ťa k sebe. Niečo zjeme a pokecáme. Dobrý nápad. Kedy? Dnes po práci. Fajn. Ty máš čas. Prečo nie? Dobre. Čo tu chceš? Všade som ťa hľadal. Oliver ti nepovedal, že tu bude mať robotníkov? Nikoho tu nevidím. Prídu neskôr. Prečo mi nepovieš, že neprídeš do kancelárie? Kto vie? Možno som ťa len nemohla zastihnúť. Si ťažko dostupný. Hlavne pre mňa. Maren, ale veď som tu. Bomboniera sa minula a už stačím aj ja. Ušetrím ma svojho cynizmu. Mám predsa rodinu. Ja však nie som hračka, ktorú môžeš použiť, kedy sa ti zachce. Oliver mi spomínal, že si už čítala ten posudok na solárnu farmu. Takže pán je tu dnes pracovne. Ak som tu nevhod, stretneme sa o 15:00. U mňa doma. Nemám chuť pozerať sa na tvoju ženu a počúvať jej uštipačné poznámky. Aspoň ju rešpektuj, prosím ťa. Ani ona nerešpektuje mňa. A navyše mám už dosť toho miešania súkromných a pracovných záležitostí. Počúvaj ma, moja milá. Ja rozhodujem, čo je súkromné a čo pracovné. Rozumieme si? Chceš si vziať jedlo domov? V chladničke je ešte zvyšok z risota, môžeš si ho zohriať. Nie je len pre mňa, ale... To mám teraz vyvárať aj tvojim frajerkám, či čo? Nie. Pozval som na večeru otca. Georga? Nechcem sa pred ním strápniť. Rozumiem, je zvyknutý na lepšiu kuchyňu. Veď to. A čo oslavujete? Vlastne nič. S Georgom si chceme urobiť len príjemný pánsky večer. Čo to presne znamená? No, dobré jedlo, pivečko, pár rozhovorov medzi otcom a synom. Uvidíme. No, tak čo, pomôžeš mi? Veď rozmýšľam. Prepáč. Ako predkrm si dáte polievku z voľského chvosta so štipkou madejry a hlavné jedlo telacie medailóniky s tymiánom a citrónom, k tomu hrachové pyré a ako dezert broskyňový sorbet. To znie super chutne, ale mohla by si namiesto hrachového pyré pripraviť zemiakové s muškátom? Áno, ľahké zemiakové pyré s muškátom. Vykonám. Bezočivec. Ty si poklad. Ale Georgovi ani slovo. Jasná vec. A teraz už zmizni, nech môžem variť. Už som preč. K jedlu sa má podávať víno a ty to zoženieš. Tvojmu otcovi najviac chutí Rioja rezerva. Rioja rezerva. Tak. A nezapomni ho predtým dekantovať. Dekan čo? Pred podávaním ho musíš naliať do karafy, aby mohlo dýchať. Aha. No, Dobre. fajn. A ja sa postaram o zvyšok. Odporúčam halibuta. Ja vlastne nie som hladný. Cítiť z teba nervozitu. Nečudo, už šaliem. Z banky? Otec je taký tvrdohlavý, že až. On je tvrdý oriešok. Čo odignoruje všetko, čo ho nezaujíma. Ide o solárnu farmu? Chceš radu od starého priateľa? Prosím.
Nedaj sa zastrašiť. Raz prevezmeš banku ty a ty jej budeš vtláčať svoju pečať. No otca z toho nechcem vynechať. To, že banke sa darí, je len a len jeho zásluha. Len nebuď prehnane skromný, aj ty máš na tom dôležitý podiel. Poviem Tine, aby upiekla polovicu halibuta. Aspoň sa posilníš pred výmenou názorov s otcom. Dám si celého. Ale predtým si dáš ešte chutné predjedlo. Čo to je? Len sa pozri. Prinesiem vám aj kúsok slnka z Afriky. Fax od Judith. Tina ho dostala dnes ráno. Vlastne som ti ho ani nemal ukazovať, ale myslel som si, že ťa trochu rozveselí. Do čerta. Prečo to tie vtáky neurobia do kríkov? No? Kto to je? Nicole Kidmanová? Skoro. Čo moja práca? Katy, ver mi, snažím sa, ale A tak som sa na teba spoliehala. v dome nemajú voľné miesto. Na to, aby človek niečo dosiahol, potrebuje fantáziu. A tej ty veru nemáš na rozdávanie. Tak ma teda aspoň odvez domov. Nedá sa. Ako to? O chvíľu budú potrebovať auto. Veď dovtedy tu dávno bude. Katy, vážne, nejde to. Tak sa odveziem sama. Len cez moju mŕtvolu. Ten posledný škrabanec mám ešte v živej pamäti. Zveličuješ. Nezveličujem, stál ma pol dňa práce. Keby si tak strašne nepreháňal. Ja nepreháňam. Eddie. Zase si ma sklamal. Ani ty nie si žena môjho života. Chutí? Super. Čo tu robíš? Vôbec sa netešíš, že ma vidíš? Ale áno, len neviem, či je dobrý nápad, že tu vyjedáš chladničku. Veď tí hore toho majú neurekom. Aj tak. Len som sa prišla informovať, či dávaš výpoveď. Keď oni mi všetci prirástli k srdcu, Berbel, Georg... A Oliver. Prestaň. S Oliverom je koniec. Naozaj? Veď to vieš. Prisahaj na smrť svojho otca. Je koniec, stačí. Bol to fakt hlúpy nápad. Prepáč. Úplne neprimerané. Veď ty vieš, že to občas prepísknem. Pani ma už čaká. Oliver si ťa nezaslúži. Si pre ňo až príliš dobrá. Zelený čaj? Ďakujem. Dajte ho tamto, prosím. Smiem sa vás niečo opýtať? Prosím. Mám už 2 možných sponzorov pre našu záhradu nevidiacim. To je vynikajúce. Ako sa to vezme? Dôraz je žiaľ na slove možných sponzorov. Ktorých je potrebné presvedčiť. Aby mohli naplno prejaviť svoju štedrosť. Možno by sa ich veľkorysosti dalo trochu pomôcť.